16 užhorodských školákov oficiálne dostali preukaz občana Ukrajiny s elektronickým kontaktným čipom. ID karty žiakom odovzdali zastupcovia krajskej migračnej služby. Maxim bol medzi prvými v Užhorode, kto dostal nový preukaz. Oficiálny doklad občana Ukrajiny spolu s ním dostali aj 15 jeho spolužiakov 9. ročníka slovenskej školy v Užhorode. Pre mňa to bol veľmi dôležitý moment, na ktorý som sa veľmi tešil. Chcel som získať túto ID kartičku, lebo je veľmi praktická. Poprvé v živote som získal tento doklad a som veľmi rád. ID karta úplne nahradza pôvodný občiansky preukaz a bezplatne bude vydaná každému občanovi Ukrajiny, ktorý dostáva tento doklad poprvýkrát. Aj keď výroba ID kartičky ešte zabera veľa času, keďže sa vyrába na špeciálnom vybavení, záujemcov o čipový občiansky preukaz je veľa. Ale títo mladí ľudia mali šťastie. Vo svojich 14 už majú oficiálny doklad. Ja dosť zadovolená, skoľko ja teper dorosla, ja sa vyčúvajú doroslejšiu. Som veľmi šťastná, pretože teraz sa už cítim dospelá. Mohla som tento doklad získať aj v 16 rokov, ale lepšie teraz, lebo keď chceš študovať ďalej, napríklad na univerzite alebo ísť do koledža, musíš mať občiansky preukaz. Pôvodné preukazy sa už nevydávajú, preto si tieto momenty treba dobre zvážiť. Elektronická identifikačná karta je občiansky preukaz s elektronickým kontaktným čipom, na ktorom sú uložené identifikačné údaje občanov. Je stála tzv. Informácia, to je priezvisko, imię i po baťkovi gromadzianina. Je informácia, ktorá sa nemení. To je dátum a miesto narodenia a meno a priezvisko a zdigitalizovaná tvár občana. Je informácia, ktorá sa môže meniť, trvalý pobyt, rodinný stav. Tieto údaje sa môžu meniť podľa rozhodnutia občana. V migračnej službe Zakarpatskej oblasti sa rozhodli, že prvé ID preukazy občana Ukrajiny budú slávnostne odovzdávať žiakom v škole. V meste Užhorodie, v oblastnom centre, to je prvé. To je taká naša iniciatíva, ktorú podporila škola. V Užhorode sa takáto akcia koná poprvé. Je to naša iniciatíva, s ktorou súhlasila aj škola. A spolu sme sa rozhodli urobiť pre deti takýto sviatok. Nie je to len propagácia nového dokladu, ale chceli sme aj ukázať, že štát sa stará o deti a ich budúcnosť. Tento doklad pre 14 a 16 ročné deti sa vydáva bezplatne. Aj keď momentálne používanie občianskych preukazov s čipom nie je technicky doriešené, školáci sa tešili na to, že sú prvými v Užhorode držiteľmi ID dokladov. Prednedávnom sa v Centre slovenskej kultúry v Užhorode konala tradičná súťaž v prednese slovenskej povesti pod názvom Šalianský Maťko. Je to konkurs, ktorý vytvára deťom priestor na rozvoj ich tvorivých schopností, pomáha im nadväzovať kontakty a blízke vzťahy s tvorbou slovenských spisovateľov. Recitátori boli povinní predniesť slovenskú povesť od ľubovoľného autora naspamäť. Niektoré deti sa pripravovali samostatne, iným zase pomáhali rodičia alebo učitelia. Mala si, plotrine polepšiteľný, zbojnická krvný frieť. Mali by ovce pasa srážiť, pačili na salaši pomáhať, ale oni kde žili? Tu zbehnú na zabobu do dediny, tam za diečiskami do lesa. Tu ich čosi pochytí a poď ho na niektorý štít pozrieť, ako svet hore vyzerá. Bolo deň pred veľkou nocou, a bratislavský rybár Matúš dámo hádzal sieť do Dunaja, nie a nie uložiť hany. A doma ho čakala hrba deti. Nešťastný rybár zopel ruky a vrúsne sa začal modliť. Vtedy sa medzi hrbami zjavil akýsi žobrak. Hoď ešte raz,
Súťaž Šalianský Maťka už je taká tradičná, okrem iných, samozrejme ešte Čarov rozprávky a Slovenský Betlehem, ktorá sa každoročne opakuje. No a táto súťaž, žiaci sa na ňu samozrejme veľmi tešia, pretože rozvíja slovnú zásobu, podporuje takú ako zdravú konkurenciu medzi žiakmi a nabada k tej udržiavaniu slovenského jazyka a slovenskej slovesnosti. Takže v konečnom dôsledku môžem povedať, že je to obľúbená súťaž nielen síce u žiakov, ale aj u rodičov, o čom svedčí aj účasť rodičov na tomto jubilejnom ročníku. O svojich dojmoch porozprávali členovia učiteľskej poroty, ktorí mali možnosť hodnotiť súťažné vystúpenia žiakov v slovenskom jazyku, ale aj ich herecké schopnosti a skúsenosti. Musím povedať, že oproti minulému roku, kedy som bol v podstate porodcom takisto, sa mi zdá, že sa začala trošku zvyšovať kvalita. Videl som to najmä na výbere ukážok, ktoré začali byť už náročnejšie, aj rozsahom, možno že aj obsahom. Niekedy to možno že spôsobovalo to, že deti niekedy nevždy rozumeli textom, ktorým rozprávali, ale som rád, že si už trúfajú aj na náročnejšie ukážky, náročnejšie texty. Veľmi sa mi páčilo to, že deti tú našu rodnú slovenčinu ovládajú na tak vysokej úrovni, naozaj veľmi kvalitne sú pripravené, vďaka možno že aj 4. slovenskej škole a jej učiteľom. A čo sa mi zdá, tak tretia vec, čo sa zlepšila, tak to je herecké prevedenie alebo samotný prednes umeleckého textu, ktorý nielen teda by mal odzrkadľovať nejaké hovorené slovo ako samo o sebe, ale mal byť aj nejakým spôsobom zaujímavý pre poslucháčov. A naozaj mal som tu možnosť vidieť také minimálne tri ukážky, ktoré boli tak zaujímavé, že určite by mali šancu a dúfam, že budú mať šancu teda dostať sa aj na Slovensko, aby si ich mohli aj slovenskí poslucháči, diváci, porodcovia vypočuť a hodnotiť možno, že aj oni sami tú umeleckú kvalitu toho hovoreného slova. Čiže tento ročník hodnotím ako veľmi pozitívny, aj čo sa týka počtu bodov, boli naozaj veľmi vysoké tie hodnotové ocenenia. A dúfam, že na budúci rok, ak sa to bude takto zvyšovať, už nebudeme mať kam to zlepšovať, hoci vždy priestor sa nejaký nájde, ale už sa teraz teším na ďalší ročník, aký bude. Obyvatelia nazývajú kačeci. Majster Sochar spodobil na nich troch malých šarmancov, ako labujú kačice medzi skalami. O vzniku kačiacej fontány rozpráva táto povesť. Po skončení podujatia víťazom boli udelené diplomy a knihy. Na súťaž Šalianský Maťko som sa pripravovala skôr mesiac s mamkou, s tátom a s pani učiteľkou. Moja povesť bola o dievčenskej skále. To je taká skála, na ktorú dievčina vyliezla a skočila z nej. Odvtedy sa tá skála nazýva dievčenskou. Recitujem už od druhého ročníka. To sa už stala každoročná tradícia. Tohto rázu som recitovala povesť Helene Lisickej, Sklenára čarodejnice. Táto povesť je o sklenárovi, ktorý v lese uvidel čarodejnice a mal s nimi tancovať. A oni sa mu odmenili zlátom. Táto povesť je o tom, že keď chceš niečo robiť, tak rob, lebo len vtedy dostaneš nejakú odmenu. Žiaci, ktorí dostali prvú cenu, majú možnosť reprezentovať zakarpatských Slovákov na celoslovenskej súťaži Šalianský Maťko v Šali na Slovensku. Výťazí z jednotlivých kategórií cestujú na Slovensku, kde sa môžu porovnávať so Slovákmi, žijúcich v zahraničí, jednotlivé národnostné menšiny a tak ďalej. Ale pre nich je to dôležité na to, aby sa vedeli porovnávať konkurencii, aby sa naučili aj možno, že nejaké iné diela, trošku náročnejšie o jeden, o dva roky. A potom vytvoria ten vzťah k slovenskému jazyku, v ktorom oni pokračujú na druhom, na treťom stupni a možno, že aj niektorý celý život.